Piatok nám prinesie prevážne zamračené oblačné počasie, miestami sa vyskytnú dažďové prehánky. Najvyššia denná teplota vystupí na 15 stupňov Celzia, v noci sa ochladí na 8 stupňov Celzia. Fúkať bude východný vietor s maximálnou rýchlosťou do 4 metrov za sekundu. V sobotu bude taktiež zamračené oblačné počasie a pršať bude prevažne celý deň. Najvyššia denná teplota vystupí na 13 stupňov Celzia, v noci sa ochladí na 6 stupňov Celzia. Fúkať bude juhozápadný vietor s maximálnou rýchlosťou do 5 metrov za sekundu. V nedeľu bude taktiež zamračené oblačné počasie a taktiež bude pršať prevažne celý deň. Najvyššia denná teplota vystupí na 8 stupňov Celzia, v noci sa ochladí na 6 stupňov Celzia. Fúkať bude južný vietor s maximálnou rýchlosťou do 9 metrov za sekundu.